Hlavná sieť Monado sa spúšťa 24. novembra a trh sa pripravuje na jeden z najexplozívnejších obchodných dní roku 2025. A áno, opäť zarobím. Prestan scrollovať TikTok ako dement a pozri si toto video. Vysvetlím vám, čo je Monad a ako si môžete zarobiť peniaze. Predtým ako začneme, pridajte sa k mojej komunite na Telegrame, na čo ešte čakáte. Sú tam analýzy, novinky a sem tam aj obchody. Odkaz máte v prvom riadku popisu. Trh s kryptomenami sa chystá zažiť jeden zo svojich najväčších momentov roku 2025. Zaznamenajte si tento dátum 24. novembra 2025. Toto nie je len ďalšie spustenie mainnetu. Tento deň sa spustí verejná mainnetová sieť Monad a konečne bude uvoľnený jej token MON. Je to výsledok rokov inžinierskej práce, ktorú podporili niektoré z najväčších spoločností rizikového kapitálu v kryptomenách a mohol by sa stať významným zlomovým bodom v pretekoch blockchainu Layer 1. Pre desiatky tisíc prvých používateľov a lovcov airdropov je to tiež veľký deň výplaty, na ktorý čakali. Spustenie Monadu je podporený jedným z najväčších kôl získavania finančných prostriedkov v skorom štádiu v kryptomenách. Projekt získal $244 miliónov, počiatočné kolo investícií vo výške $19 miliónov a obrovské kolo investícií série A vo výške $225 miliónov, ktoré viedla spoločnosť Paradigm. Zoznam investorov je v podstate zoznamom kryptomenových VCs, Electric Capital, Green Oaks, Dragonfly a známy Angels ako Kobe a Naval. Dôležité je, že týchto $225 miliónov nie je len reklama. Paradigm je jedno z najserióznejších technických spoločností rizikového kapitálu v tomto odvetví. Ak investujú toľko pred mainnetovou sieťou, je to najsilnejší možný signál, že technológia spoločnosti Monad Parallel EVM je skutočná a sľubná. Toto nie len, že dáva Monad obrovské množstvo finančných prostriedkov, taktiež to vysiela jasný odkaz vývojárom a investorom. Technológia Monadu funguje a tento signál vytvára silnú slučku, viac dôvery, viac tvorcov, viac kapitálu ešte predtým, ako hlavná sieť vyprodukuje svoj prvý blok. Hlavným príbehom spustenia Monadu je obrovský rozdiel v ocenení medzi cenou verejného predaja a tým, čo trh očakáva. Verejná predajná cena je stanovená na $0,025 amerického dolára za 1 MON. Pri celkovej ponuke 100 miliard tokenov to dáva Monadu plnú zriedenú hodnotu približne 2,5 miliardy amerických dolárov. Ale pre dovedení na trh sa perps Monadu na Hyperliquid obchodovali medzi 12 až 15 centami, čo naznačuje ich ocenenie na 12 až 15 miliard dolárov. Počiatočný objem obchodov dokonca prekročil 20 miliónov amerických dolárov. Táto masívna medzera je to, čo poháňa všetok ten humbug. Nákup za $0,025 vyzerá ako okamžitá príležitosť na 2 až 6 násobný nárast. V dôsledku toho sa očakáva, že verejný predaj bude extrémne preplnený. Teraz, prečo 24. november bude výbušný? V deň spustenia mainnetu sa stretnú dve hlavné sily. Prvým je medvedí tlak zo strany ponuky. V deň TGE sa odomkne 10,8% všetkých tokenov, vrátane 3,3% pre airdrop a 7,5% z verejného predaja. Mnohí z týchto držiteľov, najmä príjemcovia airdropu, ktorí získali tokeny za nulovú cenu, budú mať silnú motiváciu realizovať svoje zisky. Druhým je bičí tlak zo strany dopytu. Humbug okolo spustenia mainnetu v kombinácii s desiatkami miliard dolárov stále viazaného rizikového kapitálu vytvorí silný záujem o nákup zo strany nových investorov. Toto vytvára bojovú zónu, zakotvená cena je $0,025 USD. Zatiaľ čo cieľová cena trhu je 12 centov alebo viac. 24. novembra sa uskutoční súboj medzi predajcami airdropov a agresívnymi novými kupujúcimi a výsledok určí počiatočný trhový trend MON. Aby sme pochopili hodnotu Monadu, musíme sa najprv pozrieť na ústredný problém kryptomien. Jednoducho povedané, nemôžete mať všetky tri kľúčové vlastnosti naraz. Decentralizáciu, bezpečnosť a škalovateľnosť. Vezmeme si napríklad také Ethereum. Uprednostňoval decentralizáciu a bezpečnosť, vďaka tomu, čo je veľmi bezpečný, ale pomalý. Spracováva iba 15 až 30 transakcií za sekundu, počas období vysokého dopytu sa stáva aj veľmi drahým. Na druhej strane Solana uprednostňovala škalovateľnosť. Teoreticky dokáže spracovať až 65 000 transakcií za sekundu, ale obetovala decentralizáciu a stabilitu siete a počas svojej histórie zaznamenala viacero výpadkov. Jednoduchý spôsob, ako si predstaviť. Ethereum je ako bezpečná pevnosť s jedinou malou bránou, kde všetci stoja v rade. Solana je ako 8-pruhová diaľnica, ale niekedy sa nečakane vypne. Svet kryptomien si roky musel vybrať pomalý a bezpečný, alebo rýchly, ale krehký. Monad ponúka to, čo mnohí považujú za svatý grál blockchainu. Dosiahnutie výkonu na úrovni Solany pri zachovaní 100% kompatibility s virtuálnym strojom Ethereum. Prečo na tom záleží? Vysokovýkonné reťazce ako Solana,
Aptos a SUI sú rýchle, ale nie sú kompatibilné s EVM. Vývojári sa musia naučiť nové programovacie jazyky ako napríklad Rust alebo Move a prepísať všetok kód, ktorý už na Etheru funguje. Monad volí iný prístup. Obrovské komunity vývojov Etherea hovorí, môžete skopírovať a vložiť svoje existujúce dAppky a budú bežať 1000-krát rýchlejšie. Toto je jednoduché, ale účinné riešenie odstraňuje najväčšiu prekážku pri prijatí nového chainu. Trienie spojené s presúvaním vývojárov a ich kódu. Pochopenie technológie spoločnosti Monad začína tímom, ktorý za ňou stojí. Spoluzakladateľ a generálny riaditeľ Keen On spolu s kľúčovými členmi tímu pochádzajú zo spoločnosti Jump Trading, jednej z popredných svetových firiem zaoberajúcich sa vysokofrekvenčným obchodovaním. Keen tam 8 rokov viedol tím pre vysokofrekvenčné obchodovanie. Toto pozadie je kľúčové. Tým Monad netvoria kryptofilozofy, sú to inžinieri posadnutí rýchlosťou. Pre nich virtuálny stroj Ethereum nie je chybný, je len neoptimalizovaný. Monad aplikuje princípy vysokofrekvenčného obchodovania, extrémne nízku latenciu, paralelné spracovanie a efektívny I/O na architektúru blockchainu. Celý EVM prestavali od základov. Táto odbornosť v oblasti vysokofrekvenčného obchodovania je ich základom a zdrojom kľúčovej inovácie spoločnosti Monad. Aby sme pochopili rýchlosť Monad, predstavte si analogiu s reštauráciou. Ethereum je ako kuchyňa s jednou hviezdičkou a iba jedným kuchárom. Každá objednávka sa musí vykonávať postupne. Kuchár objednávku príjme, uvarí a naservíruje. Objednávka číslo 2 čaká, kým sa dokončí objednávka číslo 1. Ide o sériové vykonávanie, ktoré je pomalé a neefektívne. Monad je na druhej strane kuchyňa s 3 michelinskými hviezdičkami, dosahuje až 10 000 transakcií za sekundu prostredníctvom 4 základných inovácií. Poprvé, oddelené vykonávanie. Monad oddeluje konsenzus a vykonávanie. Majster zoradí objednávky, zatiaľ čo kuchári varia paralelne. Majster môže zaradiť objednávku číslo 100, zatiaľ čo kuchári stále pripravujú objednávku číslo 10. Po druhé optimistické paralelné vykonávanie, mnoho kuchárov varí viacero objednávok naraz za predpokladu, že nekolidujú. Znovu sa vykonajú iba konfliktné objednávky, čo je zriedkavé, čo výrazne zvyšuje rýchlosť. Po tretie, MonadDB. Ide o vlastnú vysoko výkonnú databázu, na rozdiel od LevelDB od Ethera, umožňuje všetkým kuchárom čítať a zapisovať data súčasne bez toho, aby sa navzájom spomaľovali. A nakoniec MonadBFT. Ide o systém pipeline, vysokorýchlostný objednávkový systém, ktorý dosahuje definitívnosť do 1 sekundy, čo znamená, že transakcie sú potvrdené a nezvratné už za 1 sekundu. Boisko L jednotiek v roku 2025 bude trojstranným bojom. Ethereum, Solana a Monad. Monad vyniká tým, že sľubuje to najlepšie z oboch svetov. Ethereum je bezpečný a decentralizovaný, ale pomalý a drahý. Spracováva iba 15 až 30 transakcií za sekundu. Solana je rýchla. Zvláda 3000 až 5000 transakcií za každú sekundu s nízkymi poplatkami, ale obetuje decentralizáciu a má problémy so stabilitou. Monad sa zameriava na 10 000 transakcií za sekundu, finalitu do 1 sekundy a plnú kompatibilitu s EVM. Vývojári Ethera môžu migrovať svoje kontrakty bez prepisovania kódu, čím dosahujú obrovskú rýchlosť vďaka paralelnému spracovaniu. Každý reťazec má slabé stránky. Ethereum je pomalý, Solana je nestabilná a Monad je neuverný s vysokou hodnotou pri spustení. Skutočnou otázkou je, či Monad dokáže dosiahnuť rýchlosť na úrovni Solany bez straty dôvery na úrovni Etherea a či tomu trh bude veriť. Ak sa to podarí, Monad by sa mohol stať chainom, ktorý premosťuje výkon a kompatibilitu. Ak zlyhá, môže sa pridať k dlhému zoznamu nákladných experimentov na Layer 1. Poďme si rozobrať token MON a čo môžeme očakávať v deň spustenia. Monad má celkovú zásobu 100 miliárd tokenov. Z nich je 38,5% vyhradených na rozvoj ekosystému, 27% je pre tým, 19,7% pre investorov a 7,5% na verejný predaj a z toho 3,3% sú venované na airdrop. Ten deň budú likvidné iba tokeny určené na airdrop a verejný predaj. Zvyšok, vrátane tímových, investorských a treasury tokenov je uzamknutý minimálne na 1 rok. Toto nastavenie vytvára zaujímavú dynamiku v deň spustenia. Príjemcovia airdropu, ktorí dostali tokeny zadarmo, majú silnú motiváciu okamžite predať a zaistiť si zisk. Kupujúci na verejnom predaji, ktorí zaplatili 0,025 amerického dolára, sa môžu v záujme väčších ziskov držať trošku v pozadí, čím sa vytvorí prirodzená pauza v predaji. Výsledkom je preťahovanie sa o lano. Špekulatívni farmári airdropov tlačia tokeny na kupcov. Tento boj medzi predaným tlakom a trpezlivými držiteľmi určí počiatočnú trhovú cenu a volatilitu na
Monade. 24. november bude pre Monad ultimátnym testom. Stane sa z neho zabijak Solany, alebo len ďalší prepadák financovaný z venture capital. Biči scenár je jasný. Monad vedú elitní inžinieri z jump tradingu a podporujú ho niektorí z najbystrejších mozgov v kryptomenách. Vrátane Paradigm. Ich paralelný EVM slúbe rýchlosť na úrovni Solany a zároveň zachová masívny ekosystém vývojárov Etherea. To by mohlo priniesť prílivovú vlnu vývojárov a DAPiek, čím by sa Monad stal dominantnou L1 v ďalšom cykle. Medvedí scenár je rovnako jednoduchý. Monad štartuje s hodnotou 15 miliard dolárov a počiatočným onoknutím tokenov. Príjemcovia airdropu, ktorí dostali tokeny zadarmo, ich môžu okamžite predať, čo vytvorí obrovský tlak na cenu. Technológia nie je overená, je pod prísnym dohľadom a trh L1 je mimoriadne konkurenčný. Humbug okolo trhu by mohol dosiahnuť vrchol hneď prvý deň, čo by malo obchodných investorov nechalo vystavených riziku. Konečný verdikt? 24. november je testom s vysokými stavkami na úrovni 244 miliónov dolárov. Verejná predaná cena 0,025 dolára, trhové očakávanie 0,12 dolára a 10,8 miliardy tokenov obehu sa zrazia a vytvoria jeden z najviac volatilných obchodných dní roku 2025. Bičom scenári sa Monad stáva vysokorýchlostnou zúčtovacou vrstvou pre všetky EVM. V medveďom scenári to skončí ako Aptos. Veľký štart, vrchol v prvý deň a potom pomalý návrat do reality. Pripravte si peňaženky, toto je moment s vysokým rizikom a vysokou odmenou. Toto máme na dnes všetko. Ak chcete vidieť obchody alebo analýzy, pridajte sa na môj Telegram. Zdieľam tam obchody a aktualizácie. Naskenujte QR kód alebo kliknite na prvý odkaz v popise a pridajte sa. Uvidíme sa tam. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali žiadny nový obsah a zanechajte like, ak sa vám toto video páčilo. Tak na budúce.